výstava je venovaná básnikovi Ivanovi Kráskovi a jeho umeleckej zbierke. Sú tu vystavené výtvarné diela z majetku alebo z vlastníctva básnika Ivana Krásku. Takými najzaujímavejšími sú diela známeho teda slovenského maliara Martina Benku. Nachádza sa tu obraz, ktorý sa volá Krajina pred búrkou alebo pod mrakom. Je to obraz z ranej tvorby Martina Benku a potom veľmi pekný obraz z toho takého veľmi teda úspešného obdobia jeho tvorby z 20. rokov 20. storočia. Už klasická Benková krajinka so ženou z Revúcej, ktorá ide teda z pola, z práce domov s malým dievčatkom, s dcérkou. Potom sú tu obrazy, ktoré sa viažu priamo na osobnosť básnika Ivana Krásku, či už sú to portréty členov jeho rodiny, teda on sa občianským menom volal Jan Boto. Je tu portrét samotného básnika Ivana Krásku od jeho zaťa Františka Zvaríka, ktorý mu venoval k 80-ke. Je tu takisto veľmi zaujímavý pohľad na Lukovištia od piešťanského maliara Alojza Klímu. Tento pohľad na Lukovištia bol malovaný, dá sa povedať, ako dar pre básnika, takisto k jeho 80-ke. Aj obraz s názvom Podzámok, je to taká kresba ceruskou, ktorá pochádza z ciest známeho slovenského maliara Janka Alexio po Slovensku. Vlastne sa dostala do vlastníctva básnika ako dar, podobne ako väčšina týchto diel. Výstava je sprístupnená vo výstavných priestoroch múzea vo vile doktora Lisku a potrvá do konca marca. Všetkých teda záujemcov túto výstavu a výtvarné umenie srdečne pozývam.